Hodnotím vianočné filmy, aby si nemusel pozerať tie, ktoré nestoja za to. Prvý film tu máme Jingle Bell Heist, celkom zaujímavý námet 7/10. With Love Megan Holiday Celebration, za mňa je toto celkom umelé, ale akože peknúčke, možno ako background pri pečení 5/10. The Merry Gentleman, akože sú tam hot tancujúci muži, tak za to by som pár bodov dala, ale celkovo je to dosť sentimentálne, takže možno 5/10. Potom tu máme Merry Little Xmas, za mňa také klišé chaos, fakt, že 4/10. Rovnako je na to Midway Next Christmas úplne absurdné, 1/10 vôbec to nemusíš pozerať. Za posledné roky sa mi najviac páčil tento film Christmas as Usual, bolo to dosť funny za mňa, také originálne, tomuto dávam fakt, že 9/10. Our Little Secret, bolo to dosť cringe, ale z nejakého dôvodu sa mi to páčilo, takže tomu dám 7/10. No a zakončíme to takou klasikou Paris Christmas Waltz, ja mám veľmi rada tanec, takže pre mňa to bolo celkom fajn, inak je to dosť také znova sladké, tak 6/10. No a ak sa nezhoduješ s mojím hodnotením, tak mi kľudne daj o tom vedieť do komentáru, celkom som na to zvedavá. No a ak máš ty nejaký obľúbený vianočný film, určite mi tvoje odporúčanie dropni do komentu tiež. Merry Christmas!